Danka, tak ty asi musíš byť šťastná, lebo si spomínala, že ťa aj tam ťahal sval a podobne. To všetko ako keby prešlo počas toho behu, ako to vyzeralo? Ja som šťastná, prešťastná, že to proste dobre dopadlo, že noha držala aj vďaka pánu doktorovi Hajmašimu, aj vďaka Evke, že sa tu o mňa starajú a povzbudilo ma to k tomu a noha vydržala a je to na dobrej ceste. Kde si našla toľko energie? Ty si mala aj fantastický štart hneď v blokoch. Ty si mala 0-170, to je pomaly stovkársky štart pre niektoré. Ty si mala hneď takú energiu na začiatku? Ja zvyknem mávať tieto rýchle štarty. Skôr som sa bala, či neulejem, keď dlho držia, ale udržala som to tam. A ja som vlastne s trenérkou sme sa dohodli, že to dáme od začiatku na 16-krokový rytmus, aby som v závere mala síl, čo sa podarilo a v závere to vyšlo. A tak. Bola si v druhej dráhe, s tým si nemala problém nejak, nevynášalo ťa, oblúky neboli ostré? Nie, vôbec, ja som aj jednotku, dvojku zvyknutá, myslím, že fajn. Mne to nerobí problém bežať ho z akej dráhe. Predtým, ako si prichádzala na štart, tak si počítala, že to môže byť hneď postup v podstate, alebo si si myslela, že budeš čakať ešte na tretí rozbeh? Ja som už včera v kutiku duše dúfala, že ak pôjdem okolo osobáku alebo pod 57, že by to mohlo ísť. A keďže som bežala 56-17, tak už som len čakala na ten tretí beh, že ako dopadnú, ako pôjdu baby a keď sa mi to potvrdilo, tak široký úsmev. No. Ale ty si tam bola už pred tretím s tým malým kvečkom, čiže vlastne my sme to videli asi skoro ešte možno ako ty. Ako ja som to tiež videla, ale čakala som na ten beh, nech to mám potvrdené. Dobre, teraz bolo sezónne maximum, takže keď pôjdeš v semifinále, bude aj možno osobný rekord? To neviem povedať, ja verím, že tie sily tam ostali a že to pôjde tak dobre ako dneska minimálne. Uvidíme zajtra. Dobre, týmto aj ten postup do semifinále vlastne ešte nie je bodovaný, že toto ti pre olympiádu samotne nejak nepomáha, že? Ale rozbehy nie, semifinále myslím, že sú bodované až, čiže v tom semifinále bude treba bojovať, ak chcem nejaké body do olympijského rebríčka. Dobre, tak blahoželám. Ďakujem pekne.